A dneska hráme Clash Royale. Áno, objavila sa zase nejaká nová hra na mojom YouTube kanáli. Tam sa na YouTube kanáli. A ako vyzerá to také pohodne. Ja som túto hru trošku aj chvíľku hrával. Magic Items Unlock, áno, viem už. Ja túto hru poznám, lebo bolo to celkom dosť populárne. Tak otvoríme čest. A OK, v pohode veci. Ideme sem, tu si upgradeneme voľu. Tu ideme s týmto. Tu ideme s touto. Tu upgradeneme, tu upgradeneme takto. A môj deck vyzerá takto. Ešte mám niečo v shope. Pričestka. OK. Sú potom takéto emoty, ale emoty tam nám sú na nič. No a dneska by sme mohli i prejsť túto celú a ísť do Barbarian Bowl. Takže ideme na to. No. Ináč to moje meno si nevšímajte, hej. Áno, ideme takto. Krása. Paráda. Dobre, tu ideme takto na tohto skibiďáka. Krásny Giant. Bij ich, poď. Ešte jeden hit. No, krásne. Viete čo, našetríme si Goblin Hat. On má tiež Goblin Hat. Poď. Áno. Paráda. My máme ale tiež... Tak to je dobrý. My máme ale tiež Goblin Hat, takže pôjdeme takto. Je mu to jedno. Ideme tak. Ešte aj peku. A tu ešte dáme týchto. Tak.